Je tu ďalší diel série Rondoko quiz. Mám 5 životov, dokopy 7 nápoved, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Ktorý s týmto prezidentom nepochádza zo strany KSČ? Emil Hácha. Pod ktorým písmenom sa nachádza Liberecký kraj? To by som dal Ečko. Pravý úhol má 90 stupňov. Koľko rokov trvala prvá svetová vojna? 4 roky. Pomocou indicií prelomte trojmiestny kód. Žiadne číslo nie je správne, takže nebude tam 7, 2, 6. Jedno číslo je správne a na správnom mieste. 7 tam nebude, tak pipneme si, dajme tomu, že je správna 5 v strede. To znamená, ani 8 už nemôže ďalej byť. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Takže 5 to nemôže byť, lebo tu je správne a tu je nesprávne. Takže môžeme vyhodiť aj 5 určite. 7, 2, 6, 5 to nebude obsahovať, tak určite bude na konci 8. To je už tutovka. Máme tu viacej možnosti s 8 na konci? Nie.